Takže ahojte, ahojte a vítam vás späť u svojho ďalšieho videa, ďalšej časti God of War. Dneska to som, sme vnútri hory a ideme to tu prelabzovať a dostať sa nejak hore, lebo tu máme nejaké lešenia, nejaké veže, nejaké, ja neviem čo všetko, nejaké kliešte, alebo čo to je, kruh, ktorý budeme točiť, s ním budeme do koliečka a tak, no takže... Aby nás to dvihlo hore a tre. Dobre, ešte som sa vlastne nepredstavil, takže pre toho, kto ma nepozná, moje meno je Amateris. No a to je celé, čo ešte chcete o mňa počuť, ako no, narodil som sa ako malé decko a to sa stačí, nie? Poďme, asi ideme točiť. No, I think the rope stuck under that rock. That was careless. Yes, sir. Sorry, sir. Stop. Ale, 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 ale. Čo to tu máme? Ideme na to. Tak pojme. Ináč toto je dobré, toto nie je špatné. Bum. Ej ty, pokým to tu hážeš. Ty. Ty svinia. Ty kokšo, to sa mi nepáči. Tak, toto sa mi už páči viacej. Ty si mŕtvy, že? Ty si iba soka. To by sa ťa ale musel aj trafiť najprv. Dobre, toto bude tiež iba soka. Ale tiež by som ťa musel trafiť. Ale, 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 už prestaň. We need to free the rope from under the mess you created up there, boy. Maybe there's a way up there through that passage then. Čo to máme zapis? Dva vybuchujúci dragor. Nie som si istý, jak to delajú, ale tie dragové ve svých telech ukladajú energii, díky ktoré pak vybuchujú. No to som si všimol. Ale ten výbuch im vôbec nic neudelá. Třeba im to delá dobře. Hej, to sú... im to dobre robí. Koťuhy. Ať už je to jakkoliv, mieli bychom na ne útočiť z dálky. Když si všimneme, že sú úplne nabití. No, radšej hádzať po nich, že kamene. Sekeru. Takže som povedal kamene. Tuto máme čo? Počkaj, nebude tu cesta ďalej. Pozriem sa radšej ešte tuto. Popozerám. Toto sa dá. Dá. Pomôže to k niečomu? Čo to tu máme? To je zúrivosť, ale zúrivosť mám plnú. To si necháme na neskôr. Dobre, tak tam nie. To tiež nie. Čo? To ešte pozrieme tu na... Životy doplnili. Čo to tu máme? Truhlicu. Poďme na to. Čítame nejakú oceľ, svarthajskú oceľ. Pevná svarthalvejnská oceľ. Ja sľubujem, že raz sa to naučím aj vysloviť. Dobre, toto ešte nemôžeme otvoriť. Tu máme nejaký nápis. Yes, sir.
That's funny. How so? One hand wrote, Jotnar only. And another wrote, and all... Počkaj. Pozrieť Jotovia, možno trpasníci. Hora byla pevnosti obrú Midgardu. Když obži odešli, tak i trpasníci celú úplne vytežili. A tak to trpasníci potom ťažili. Keď je obrý. So dwarves. Should we add to it? No. Ešte to zapozrieme. Machinery is almost warped. But the stone one, that's ale... No, I think the giants not only mine the mountain, but actually live here. Je tu niečo za tým? Nič. Tu máme niečo, počkaj, tu máme niečo. Otočíme? Neotočíme? Tak asi neotočíme. Ďalej sa zatiaľ nedostaneme. Tak nám už býva táto jediná cesta. Dúfam, že som nič neprehľadol. Ak áno, tak mi to môžete napísať do komentu. Avateristy! Hovado, ale tu mám holuba, teda vranu, ktorú netrafím, ani keby som neviem čo. Ale už to má len bolo. Už to má len bolo. Počkaj, idem bližšie, možno to trafím. Hej! It is a mountain. Big. Yes, dobre. Ja som vedel, že to zvládneme. Tu máme niečo. Niečo máme. Kade sa tam dostaneme? Pardon. No, pardon, tu som musel urobiť malý strih. Malý strih a vystrih. Ale, Brome. Počkaj, ale... Hneď sa ti budem venovať, len... Chcem sa dostať hen dole. Stanem sa tatáde, to nieká, je? There's a tunnel, but you won't fit. Take it. Ja som ťa tam neposlal, Atre, ale nevadí. Nevadí nič, pohovoríme si tu na... s panom Bromom. Why you think they're so devious? Oh, they remind you. Watch out for traps. Ďakujem. Že ma upozorňuješ, no. Ty... modro oko. Dobre, nejdeme zatiaľ nič vylepšovať. Či máme niečo? Na, počkám, nejdem. Až som na to nechce sa mi teraz. Ale čo som chcel... je sa dostať tam, ale... Ale... A počkaj! Žeby? A nie, to je iba truhlica. Ktorú som si nevšimol? Ale asi sa tam nie... Ako sa tam... Ja sa tam nedostanem. A počkaj! Tuna, dívajme sa. Ja som vedel, že to nájdem. Miznúca skriňa, miznúca beňa, alebo čo to bolo. Dobre. OK, to sme tuna. A hneď tá truhla dole, dobre. Zasieť mi to. Toto je čo? Čo to bolo? XP? Dobre, to by sme mali.
Hej, dobre. Dobre, okej. To by sme mali. To som sa asi nevopchal. To nie. A tento je. Tak. Na čo si pripravený? O, čo je? To čo je zase toto? Ty se vidia. Dobre, to by šlo. Atres no pár šipov a ja ho potom takto dorazím. Ale. Dobre, to by sme mali vyriešené. Ale tento... Tak. Ale dívajte sa na toto, to čo je? Čo to je za svinu bradavičná tu? Počúvaj, to nič, toto mi asi nebude nič. Alebo to zdá sa, že to má hore. Dobre. Dobre, okej. Tak. Ale aj sa trap. To som si nevšimol. Je jasné, že niekto z nich bude. Tak, no jasné. A jedného pána na holenie, druhého pána na holenie. A je po nich. Tu je Havran. Tu je to, že to rovo oko, Odinovo oko. Hej, počkaj, tu máme niečo. Nechoď ako pošast, kratosy. Zhoď reťaz. Nelez na ňu, poď nazad hore. Tu stredo tohoto atre. Tak. Aha, tu zase musí toto zhodiť. Dobre. Tak. Tak. Tento vzadu, no. To je aj vidno, aj podľa farby už. To vidím. Jedna noha, druhá, tretia. Tak. Jednoduché. Hej, tu je ďalší, ale... to by som sa musel trafiť, že? Čo si tam dvíhal tú hlavu? Či meč dohora? Jak keby si víťazov slávne ukazoval, že ja vyhrám. Bohužiaľ nevyhráš. Čo tu mám? Nový tip? Dragor s dvema zbraniami, pretože majú dve zbrane, čo sa spojí sa útoky do komba, ale takovou šňúru útoku ze pro... Všeru si tým, že ju úspešne odražíme. Čiže krytom. Ktorý som nepoužil. Nevadí. Dobre, poďme tu.
Ale, ale, truhlička. Zase budeme mať tá trajlajskú oceľ. Svarhajlajskú. A nie, čo to máme? Za tým černý výstroj na pás. Pozrieme sa v nabídce. Šupinovi. Chrániš boku. Sostředení. Obnovenie je k tomu síce krásne, ale rúny, síla dole. Nechází tak, či ako mám. Obnovíme životík, skočíme dole. Pozrieme sa ďalej. Bum. Look, another lantern. Broken. Leave it. What could they be? There's something special. I can feel it. Tu sme sa vlastne dostali kde? Aha, hej, hej, jasne, rozumiem. Rozumiem, toto dvihneme. To dvihneme dvere. Ktoré dúfam, že budú držať, keď to pustíme. Dobre, drží to. Tam sa nedostanem. Dobre, potlač mobile, bo chcem naspäť to Lego. Dobre. Nekurca tu, skoč sem. Máme truhlicu. A získame v nej čo? Tam tadadá! Sokolí let! Přivolá hejnov čísačník sokolu, ktoré se stéhral rozletne přímo proti zemi. Čo to máme? Jaha! Aha, namiesto toho vlka. Nevolká 3, poškodení 3, omračenia. Toto má trunovú silu síce 3, omračení 3, ale malé poškodenie. A to je lepší volk. A rovno ho aj vylepšíme, máme dosť expo, kašleme na to. Dobre. Sa bude lepšie dýchať. Keď sme to vylepšili. Toto máme čo? Zelené svetielko. Čo to tu je? A ja som vlastne tu na... Ja že som niekde v novej oblasti a ja som sa tu na dostal, už teraz viem. Dobre. Takže tak. Počkaj, potrebujeme mi vlastne ešte toto alebo nie? Niečo. Asi hej. Čo to tu máme? Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Pozor, dovaj, pozor. Bude vojať tak, pozor. Pozor, to bolo guli. Pozor, rozkrok, to bude rozkrok, pozor. Do ruky, do rozkroku, teda skoro, do rozkroku. Do zadačku. Teda to bola ruka zase, rozkrok. Ale, ale pekný tvar máš. Pekný tvar. Ale docela ho ide na diaľku streľať, ale už sa blížia nejaký iný. Ale, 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 ale. Tak, poď. Poď, poď, poď. Ale,
Hej, hej. Tak, výborne. O hlavičky. A rozdrtiť ju. Bum. Výborne. A vy čo, páni na holenie. Ale toto sa nerobí. Toto sa nerobí. Dobre. To by bolo všetko, nie? Či? Toto si doplníme, myslím, že výborne. To sa aj hodilo, fajne. Čo to bolo za... Mocná zbrán Draugr. Počkaj, ale henteho sme težnevali. To bol ktorý? Jakoby nestačilo, že sa nás snaží zabiť ostrieť všetmety nemrtví, niektorí Draugr dokážu vesík. Pažík zhromaždí energii, ktorou nabije sa zbranie a ty sa tak stále ešte nebezpečnejší. Když mňa trefí zžezivelý starý meč, tak to bolí, ale když mňa trefí ohnivým mečem, tak je to zatracené horší. Jak na nabíjí svoj zbran, zautočí tlakovou vlnou, ktorá sa pohybuje smerom vpřed. Áno. A ešte tu máme ďalší. Jarn Fotr. Takže môj foter. Matka říkávala, že tenhle troll žil vnitru hory z obry, ale jednoho dne sa s ním nepohodli a trola vyhnali. Vyhrali svojho fotra. Rozumiem. Asi chápu, proč ja bych s trolem bydle nechtel. Asi sa nastevoval späť, když obži odešli. Ináč akože dobre, no, fotr. Dobre meno. Ľubí sa mi. A ako teraz, ako keď vidím svojho otca, tak si ako čo, spomeniem na tohto trola, alebo ako. Dobre. Počkaj, tu mám. Tu mám toto. Bom, bom. Čo to máme? Silný rúnový útok. Ukáž to. No, to nevyzerá zle. Ukáž to, ale je to slabé. Poškodenie je slabé. Mrazivý poškodený, toto čo mám. Toto sa mi viac ľubí. Toto je také slabúčke. Ale nie. Mrazivý, omračený, poškodený, škodený, ale... Ale zase keď to vylepším, a nemusí byť zle. Dám do toho expy. A moc ich nemám, ja mám vlastne... Malo expo mi zostane, a neviem. Neviem, uvidíme neskôr. A toto máme čo? Legendárny predmet na Leviatana. Jasné, potom si vylepšíme Leviatan. Lebo predpokladám, že asi teraz sa to nedá. To musíme u tohoto. No, to potom u neho. Sice vlastne, aby som tam za ním mohol ísť, že? Teraz. Ideme tam za ním? Bol tu na. Vylepšíme. Ahoj, Brom. Hej, Brom. Lavice sekery. Pozrieme sa. No to asi nie. Ale... Vylepšiť sa... Dá sa vylepšiť. Ježiš, ale to... Teraz nechápem. A ja mám toto nasadené a keď vylepším, tak ako čo? Počkaj, ale teraz normálne nechápem. Čo mám ja nasadené na sekere? Ja som z toho somar, normálne. Mám tam vôbec niečo nasadené, alebo? Ja som z toho blbejc. No nič, tak sa pozrieme tuto na ten výstroj na pas, čo tu máme. Hmm.
Asi nič. Koupit. Nic. Počka, počka, kamen skresení. Ty kokšo, ozaj. Vidíš to? Kamen skresenie. Vylepšiť, vylepšíme mu lúk. Dobre. Sekera Leviatana. Aha, takto, tu na vylepšiť. Jasné. Dobre, chápem. Tolec z ruku, nedostatok. Môžeme toto vylepšiť. Výborne, zavrieť. Tak. Stroj na hruď. Nedostatok. Nedostatok. Toto. Oh, to nič. To teraz ja neviem akože. Ale zase. Ale nechceme to nasadiť, zavrieť. O tom, čo máme nasadenie? Ja som z toho vôbec. Dobre. Počkaj, nie, opačne, tu na. Dobre. Poďme na toho, Šankové. Poďme na to. Tak. Výborne. To som nechcel. Toto som chcel. Ale máme ešte nejaké XP, tak sa môžeme pozrieť na dovednosti. Tu sa nám odkryli. Pozrieme sa na Atreja. No, tak nič. Čo toto máme? Bonus na zvýšenie poškodenia čipov poškodených bojov na krátku vzdialenosť. Dobre, to môže byť. Bude mať silnejšie. A to už nemám XP. Nemám XP. A predpokladám, že tu na toto mám všetko už viac ako... To už sú také veľké XP. To nemám. Dobre. Obnovili sme, čo sa dalo. Ideme hore. Something feels strange up there. We're heading into danger. Do not concern yourself with what might be. Focus on what is, and be vigilant. Yes, sir. Not the top, but we're closer. Wait, that one's not broken! There's a note. A giant's prayer. They're asking their ancestors to watch over them. To guide them home. Wait. Wait. I think I know how it works. Watch. Come boy, it is a long way up.
Stay back. Oh, čo to je? The tunnel boy. Got it. Be careful. Pekne, pekne. To sú tie pasti. Dwarves must have carved these tunnels around the giant's traps. Good thing too. Well, good for me anyway. Dobre, život, život máme plný? Máme. Aj zoberiem si ho, čo? Sa to určite nebudem vracať. Hoj, to bolo len tak, tak, dobre. Tak. Focus up. Hey, čo bolo? Jaký ohnivý útok? Tak. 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 Ty vole. Ty vole, to si nemiel delat! A ešte k tomu si slabý, jak čaj. Tak. Čo sa stane? Á, schováme to, dobre. Výborné. Bolo jednoduché. Čo tu máme? Výstroj na hruď. Zobraziť. Ó. Hodne síly by mi to obralo. Doplníme život. Možno áno, možno nie. Dobre. Zhoď to, baby. Zhoď to, baby. Hey, when we get to the summit, how far do you think we'll be able to see? The lake? The world serpent? Our house? We will see when we get there. Until then, eyes open. Whoa! Atreus! I'm fine. Just lost my balance for a moment. You know, for someone so strong, you sure worry a lot. It serves me well, and how I keep us alive. I guess. Not a terribly fun way to live, though. More dragon! Ale, ale! Dobre. No, to ešte mám, nemusím. Ale, ale, ale. Kde si? Tak, dobre. To by bolo. I should worry more. Is this where we get off? No, we are stuck. Hmm.
farther do we have to go? I do not know. Think we'll get attacked again? Definitely. Oh boy. Yes. Now be ready. Takže to znamená, že to ještě v trnu, hej? Ale, chlapče! Ty zafran! Nebudeš tu točit na mňa, na mojho syna! Ne, hej. Počkaj, na teba si doberem zúrivo. Dobre, mám tu. Dobre, zničíme ich. Všetkých zničíme. Výborne, aj sme ju aj doplnili, fajne sme ju využili. Počkaj, tu máme aj beštiaž, ten zlobr. Tento zlobr dá na krátkou chvíli naviedomí, že zautočí. Otec toho môže využiť, aby včas uhnul. Nevšimol som si, ale dobre, nevadí, ja na to prídem. Vybuchujúci otec na mne. Otec by na mne mnel vrhnúť svoj sekiro, jak mi ich útok plne nabití. Tým vybuchnú a poškodí nepřatele kolem. Ale, dobre, to dobre vedieť, toto. Pane, otlač to! Dobre. A priprav sa znova. Father, after we scatter Mother's ashes, what then? What comes next? Nothing comes next. We go home. That's it? The adventure is over? Yeah. You have much to do. You were right earlier on the boat after cutting down the last tree. You said it felt like something had changed. And it has. And our home is no longer safe. But it will be again. And we must continue your training. Okay. We're almost at the summit. Nothing's gonna stop us. Calm yourself, boy, and stay behind me. Yes, sir. Ty kokšo. Ty parkante, ty vole, ale to je riadny drak. Tak to bolo šilené. Hold. Who's that? No dobre. Ty kokšo, počkaj. Nebol to tam to meno to... Bože. Ten Horoezmir, ten tyran, či čo to bolo? Mi sa to tak zdalo. Mapa, Sile, Kodex. Rungnir, Skolgroa, Jormundun. Značky, počkaj, tu je, toto.
Susu. Sejzer zvířata. Tacez vůz. Ja, nie, to nie je to. Nemrtví z Helu, elfové, pšatele, trolové, cizinec. Keď ja sa to kdesika tu... Hrajzlír, toto. Horská hrúza, Hrajzlír. Kto nebo co sa menovalo Terror, to bude on. Ja sa stavím, mne sa zdalo, že to tam také meno bolo. Není som si istý, lebo moc som neregistroval, keď som sa bil s ním. Ale bil ako bil, ale... Ty kokšo. No to bude on, určite. Dobre, ale ďalej za tým dračikom, jahňačikom, sa vydáme v ďalšej epizóde. A... Tam ho zlikvidujeme. Určite, si myslím. Krátos, nedívaj sa do hora, pozri sa dole, pozri sa tu na mňa, pozri sa na mňa. Dobre, ja sa s vami lúčim. Takže dúfam, že sa vám epizóda páčila. Ak áno, dajte like, dajte odber, mňa to hodne poteší. A uvidíme sa v ďalšej epizóde, takže... Dík a čau!